Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić zvolal na zajtra na 10. hodinu zasadnutie Rady pre národnú bezpečnosť. Zasadnutie zvolal potom, ako mu predstavitelia srbskej listiny poslali list kvôli vyhrážkam Albina Kurtiho, že od 1. novembra sa začne zaisťovať majetok srbských občanov a vozidlá so srbskými poznávacími značkami. Politickí predstavitelia Srbov na Kosove a Metohii preto žiadajú urýchlené stretnutie s prezidentom Vučićom. Mladí vo veku od dovršených 16 rokov do 29 rokov sa budú môcť od 1. decembra prihlásiť na tzv. Správu trezoru a požiadať o získanie jednorázovej finančnej pomoci vo výške 5000 dinárov. Všetci záujemcovia sa musia prihlásiť bez ohľadu na to, či už v minulosti o takú pomoc žiadali a prihlasovali sa. Vyhlásili to z ministerstva financií. Právo prihlásiť sa majú občania Srbska od dovršených 16 rokov do 29 rokov, ktorí majú bydlisko na území Srbska a majú platné občiansky preukaz. Termín uzávierky je 15. decembra. Pokrajinská vláda vyčlenila 50 miliónov dinárov na zadováženie energentov pre sociálne ohrozených občanov na území Vojvodiny. Túto podporu dostane 3300 najohrozenejších domácností, ktoré dostanú poukážky v hodnote 15 000 dinárov. Budú ich môcť využiť na zaplatenie účtov alebo preplatenie nákladov na nákup dreva, uhlia, peliet a mazutu. Príslušníci polície v Rume pri kontrole v doprave zastavili 27-ročného šoféra, ktorý viedol osobné auto značky Mercedes, pričom nemal pri sebe vodičský preukaz a v tele mu namerali 2,41 promile alkoholu, ale aj prítomnosť kokainu a amfetamínov. Zadržaný bol na 12 hodín a ďalej bol predvedený pred priestupkového sudcu. Ten mu udelil trest v podobe 240 hodín verejnoprospešnej práce a finančnú pokutu vo výške 140 000 dinárov. Ďalej bolo zistené, že na Mercedese boli falošné poznávacie značky, preto proti šoférovi bude vznesené trestné oznámenie kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu falšovania dokladov. Predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič nedávno na svojom instagramovom profile zverejnil, že sa plánuje výstavba cyklistického chodníka pre cyklistov a chodcov z Vojky do Starých Bánoviec a od križovatky v Novej Pazove po diaľnicu. Radinovič aj oficiálne pre RTV Stará Pazova potvrdil, že sa tieto chodníky budú budovať a že je veľmi dôležité, že občania potom budú môcť bicyklom alebo aj pešo prejsť cez celú obec. Doteraz existujúci chodník medzi Starou a Novou Pazovou je hojne využívaný a veľký počet občanov využíva tento chodník nielen na prechádzky, ale aj na šport. Žiaci ekonomicko-obchodnej a strednej technickej školy v Starej Pazove boli dnes celý deň v teréne kvôli príprave štúdie týkajúcej sa charakteristiky parkovania v ušom centre Starej Pazovy. Podelení boli do dvoch skupín a počas celého dňa od 6. hodiny rána do 19. mapujú situáciu na parkoviskách, zaznačujú si každé vozidlo, ktoré vojde a vyjde z parkoviska a ich úlohou bolo aj viesť ankety so šofermi na rôzne otázky týkajúce sa parkovania, a to kvôli lepšej, kompletnejšej analýze. Štúdiu robí obec Stará Pazova v spolupráci s Fakultou technických vied Nový Sad. Včera podvečer sa v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove konal literárny večierok, na ktorom traja autori a jeden vydavateľ predstavili publiku najnovšie knižné publikácie. Riaditeľ vydavateľstva SVC Báčsky Petrovec Vladimír Valentík aj tejto jesene na knižnom veľtrhu v Belehrade prezentoval nové tituly a niektoré z nich predstavil aj staropazovčanom. Hovorilo o zbierke básni Kataríny Hricovej zo Starej Pazovy a o antológii Ohmatávanie pulzu 2, ktorú zostavila Zdenka Valentová-Beličová. Je v nej výber poézie o 30 autorov, z toho 9 sú zo Starej Pazovy. Katarína Hricová zarecitovala niekoľko svojich básní zo svojej najnovšej 5. zbierky s názvom Spln voku. Miroslav Demák priniesol so sebou viac titulov, medzi nimi knihu Nepopieraj netopiera, za ktorú v septembri na Slovensku získal prvú cenu literárneho fondu za najlepšiu detskú knihu. Zarecitoval niekoľko básní po slovensky aj po srbsky. Martin Prebudila hovoril o knihe Fotografii inzitného maliara Jána Bačúra Spadiny. Kniha vyšla pri príležitosti maliarových 85. narodenín, ktorých sa bohužiaľ nedožil. Na záver večierka sa prítomní zhodli, že podobné posedenie by sa mohlo zopakovať začiatkom budúceho roka v rámci podujatia Zima s knihou.
V dňoch 29. októbra až 5. novembra bude Stará Pazova hostiteľkou 52. ročníka Festivalu slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín. Slávnostné otvorenie bude v sobotu o 19.30 a po ňom vystúpi hostujúce Slovenské vojvodinské divadlo s predstavením Testosterón. V ňom zahrá aj staropazovský herec Zdenko Kožík. V nedeľu 30. októbra bude pokračovať súťažná časť festivalu, v rámci ktorej sa predstaví 6 súborov. V nedeľu o 15. hodine to budú amatéri z Kovačice a Pivnice s hrou Ľudmila. Herci z Hložian sa predstavia v hre Čiara, ktorá je na programe v ten istý deň v nedeľu o 16.30. O 18.30 budú divadelné dosky patriť súboru Skúpy, na ktorý pripravil hru Skúsené, neskúsené a tie iné. V rámci divadelného Vavrina sa predstavia aj Erdevíčania s hrou Tsunami, ktoré bude na programe v nedeľu o 20. hodine. Po párdňovej pauze sa bude vo festivale pokračovať v piatok 4. novembra. O ďalšom programe vás budeme včas informovať. Vstup na všetky predstavenia je voľný. V sobotu 29. októbra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka bude organizovaná pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v čase od 9. do 13. hodiny, a to pod vedením pracovníkov Pokrajinského ústavu pre transfúziu a Červeného kríža Stará Pazova. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 8. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie v Novej Pazove užívatelia v troch uliciach. Ide o ulice Železnička, Dušana Vukasoviča a Žarka Zreňanica od Železničkej do čísla 21 a 22. Zároveň v piatok 28. októbra v čase od 9. do 14. hodiny je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v Starej Pazove v časti Petrovičov Salaš a v rovnaký deň v rovnakom čase aj v Surduku, teda elektrina tu nebude od 9. do 14. na ulici Mala, od čísla 21 a 28 do konca ulice. Naďalej u nás pretrváva príjemné jesenné počasie, tak ako zajtra aj po ďalšie dni bude polooblačno s prevahou slnečných lúčov. Teploty od minimálnych ranných 7 stupňov po maximálne denné 21. Zajtra vietor zafúka slabo, premenlivo z rôznych smerov. A na záver ešte zo pár mien. Vo Vojvodine meniny dnes oslavujú Mitar, Demeter a zajtra Horislava a Stela. To už bola posledná informácia pre dnešné správy. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.